Dámy a páni, po bronzové medaily dnes prichádzajú mladší žiaci HK Bojnice. S číslom 1 Lukáš Krkoška. Číslo 2 Matias Hozár. Číslo 3 Lukáš Hozár. Číslo 4 Oliver Ročenáš. Číslo 5 Vivotej Kotrík. Číslo 6 Marian Madaj. Číslo 7 David Bandora. Číslo 8 David Oršula. Číslo 10 Adam Škotec. Číslo 11 Adam Gorko. Číslo 12 Viktor Kotrík. Číslo 16 Tobias Šťastný. A číslo 18 Peter Šimon. Tréneri mladších žiakov sú Martin Briatka a Tomáš Sila. Zodpovednou vedúcou družstva je Lucia Šťastná. Bronzové medaily odovzdá našim žiakom pán Vladimír Pokorný, člen výkonného výboru Slovenského zväzu hádzanej a rovnako predseda disciplinárnej komisie Slovenského zväzu hádzanej a odovzdajú ich za asistencie Raniky Pračkovej aj prezidentky HK Bojnice Veroniky Strížovej. Mladší žiaci pod vedením trénerov Tomáša Siláka, Martina Briatku a zodpovednej vedúcej družstva Lučky Šťastnej štartovali v krajskej súťaži Trenčianskeho a Žilinského kraja. Odohrali jej 24 kvalitných zápasov a s bilanciou 17 víťazstiev, 1 remíza a 6 prehier. Môže byť